Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Filter, čakal ma tu posledný level. Mám z danej vety vybrať slova, ktoré sú písané ťavou syntaxou, to znamená, začína to malým písmenom a potom ďalšie slovo začína veľkým. V tomto prípade je to slovo Super NES, Super Nintendo, MotoGP, malé písmeno, veľké písmeno. Začína malým písmenom, veľkým písmenom a tu nie je také slovo žiadne. Takže argument funkcie nazveme beta. A ideme vrátiť tej vety najskôr pole slov. Pole slov získame pomocou metódy split apostrofy s medzerou. Pozrieme si, či to funguje. Áno, máme tu pole slov. Teraz na to pole slov použijeme filter. Prvkami toho pola sú slova, to môžeme použiť v tom callbacku slovo. A urobíme to tak, že z toho slova odrežeme prvé písmeno pomocou metódy slice 1, tým získame slovo bez prvého písmena. V tomto prvom prípade získame he, tu získame upernes, as a tak. Robíme to kvôli tomu, aby sme potom ten zvyšok mohli porovnať s tým, čo dostaneme, keď ten zvyšok premeníme na malé písmena. Ak to bude rôzne, tak to bude dôkazom toho, že tam nachádza nejaké veľké písmeno a vtedy ho ponecháme v tom odfiltrovanom poli. Takže opäť slice 1, ale teraz ešte aj metóda na malé písmena. A na malé písmena je takto. Táto metóda, môžeme si to vyskúšať. Máme naozaj pole tých slov, ktoré potrebujeme. No a už stačí to iba spojiť pomocou metódy join do reťazca. A vidíme tu, že tu používame čiarku a medzeru. Takže apostrofy, čiarka, medzera. Už vieme z minulej lekcie, že to bude fungovať aj na prázdne pole. Keď použijeme túto metódu join na prázdne pole, tak nám to vráti prázdny reťazec. Môžeme si to vyskúšať. Všetko je v poriadku. Končím túto čertovsky dobrú lekciu.